Túto reláciu vám prináša váš veľkoobchod s rybárskymi a športovými potrebami Sports SRO. Vítam vás v ďalšej časti relácie Rybárska televízia. Ja neviem, ako sa vám darí na rybách v tomto premenlivom lete. Raz je horúco, potom sa ochladí, raz je búrka, potom dáž, raz vietor. Takže máme to také všelijaké. Mne osobne ryby veľmi nejdu. Dúfam, že u vás je to lepšie. Ak máte nejaké úlovky, posielajte nám ich, my ich radi zverejníme. No a teraz sa budeme venovať obsahu relácie. Maťo Petrovci bol naposledy na ryby na Zemplínskej Šírave. Tentokrát sa vybral na Ružín, takže nech sa páči. V dnešnej časti relácii budem loviť na vodnej nádrži Ružín. Ružín je veľmi veľká vodná plocha, je známy tým, že je tu veľmi hlboká voda, hneď od brehu. Strašne veľa ľudí sem chodí chytať dravce, či už sunce, zubače alebo bolene, ktoré tu lovia doslova pod nohami. Ja sa však budem pokúšať loviť na feeder, keďže som tu nebol zhruba nejakých 15 rokov, prestal som Ružín navštevovať. Zaujíma ma teda, aké sú tu teraz ryby, či sú tu nejaké malé kapriky, väčšie kapriky, plotice, pleskače, karase. Nechám sa prekvapiť, pripravil som si úplne jednoduché krmivo na ploticu a pleskača, ktoré by mohlo fungovať v tej vode. Je to úplne neutrálne, bez nejakých špeciálnych prichutí. Zobral som so sebou kukuricu, kosné červy, hnojaky, nejaké pinky, aby som bol proste pripravený na rôzne varianty, keďže fakt neviem, ako tu teraz ryba reaguje a čo je najviac chutí. Poďme sa teda pozrieť, ako sa mi bude dariť. Dnes sa nachádzam na mieste, na ktorom som predtým ešte nikdy nelovil, to znamená, že neviem, aká je tu hlboká voda, v aké vzdialenosti by bolo vhodné loviť, či sú pre mňa nejaké prekážky. To znamená, že si naklipujem na moju palicu vzdialenosti od 40 až po 15 metrov. Každých 5 metrov si urobím klip, aby som to potom vedel hádzať na 40 metrov. Zmeriam si časom, ako rýchlo klesá olovko ku dnu a postupne si to budem zaznamenávať, aby som si urobil nejaký prehľad o tom, aké dno, aké hĺbky sa nachádzajú predo mnou. Takže mám nameraných 40 metrov, robím si prvý klip na navijaku. Navinem 5 metrov, to znamená, že som na 35 metroch, urobím si ďalší klip. 30 metrov, tretí klip. 25. A 15 metrov, posledný klip. Mám teda naklipované vzdialenosti od 40 metrov do 15 metrov, na mojom navijaku mám tie klipy. Na premeranie dna budem používať 30 gramové ploché olovko, ktoré som si ostrihol z košíka. Tých 30 gramov klesá ku dnu 1 sekunda je zhruba 1 meter, takže sa to ľahko počíta a meria. Začnem teda vzdialenosťou 15 metrov, stopnem si na stopkách, ako rýchlo to dopadne na dno a postupne si to až na tých 40 metrov prehádžem, aby som si zistil, či sa tu nachádza nejaká jama, koryto alebo tu je nejaká rovina predo mnou, prípadne nejaké prekážky. Idem na to. Idem si teda nahodiť na prvú vzdialenosť na 15 metrov. Použijem stopky na zistenie, ako rýchlo to dopadá na dno. Hneď ako olovko sa dotkne hladiny. Tlačím si stopky, pozerám na špičku. Špička je stále napnutá, keď povolí, viem, že olovko dopadlo na dno. Takže na 15 metroch to klesalo 10 sekúnd, čo je dosť veľa. Prvú vzdialenosť si teda odklipujem. Ideme to hodiť na 20 metrov. Aká je hĺbka tam?
špička, či najnižšie k vode. 9 sekúnd. To znamená, že na 5 metroch sa to stúpa ako keby z nejakého koryta smerom hore o 1 sekundu. Uvidíme, čo bude na 25 metrov. Na 25 metroch je to už len 7 aj niečo sekundy. To znamená, že pod nohami bude najhlbšia voda, ako bolo tých 10 sekúnd. Čiže tu nejaká jama alebo korito pod nohami a ide to, stúpa to smerom hore. Asi na nejaký, na nejakú lavicu prípadne. Na 30 metroch opäť 7 sekúnd. Sklipujeme si to. Skúšame, čo je na 35 a na 40 metroch. Sekundy. Ešte si pozriem, koľko je na tých 40 metrov a podľa toho sa rozhodnem, kde dnes budem chytať a kde si to nakrmím. Sekundy. Keďže neviem, akú rybu dnes môžem očakávať, zobral som so sebou kostné červy, pinky, kukly, dendrobeny a kukuricu. Takže na úvodný zákrm si do takejto 2-litrovej misky dám z každého malú hrsť a doplním to krmivom. Toto celé zakrmím, aby som vedel približne, aké množstvo krmiva som tam na začiatok vyhádzal a prípadne, aby som potom to vedel dokrmiť. Alebo uvidíme, či to bude stačiť. Takže idem si zakrmiť zhruba 2 litre a idem chytať. Najlacnejšia zavážacia loďka Bideliner. Dosah až 500 metrov. Ovládanie z jednej ruky. Spoľahlivo a ticho vyvezie krmivo na lovné miesto. Pozor, predají aj zvýhodnené sety. Loďka plus sonar. Nahadzovací bezdrátový sonar pre váš smartfón alebo tablet, ktorý ponúka okrem klasických funkcií aj snímanie cez vlak. Naviac obsahuje alarm hĺbky, tvorbu vlastných map priamo vo vašom telefóne a vďaka voľne stiahnutej aplikácii možnosť pripojiť neobmedzený počet rybárov. Bezdrôtový Wi-Fi sonar Vexilar s ovládaním slovenskom jazyku. Nahoď, troluj, zavážaj a pri zakúpení ti ako darček dáme špeciálne vodeodolné púzdro na telefón zdarma. 21 rybárskych tímov. Jedno miesto, jedna voda, jeden víťaz. Tandem Bikes. Už žiadne krmenie, už žiadne dipovanie. Okamžitá účinnosť. Vábi ryby z veľkej diaľky. Viac ako 20 aróm. Zvolil som si dve vzdialenosti. Jednu na 35 metrov, kde bola hĺbka vody do 6 sekúnd. Druhú vzdialenosť na 15 metroch, kde bola hĺbka vody 10 až 11 sekúnd. To padalo na dno. A v tej pličej vode, teda tej vzdialenosti na 35 metrov som si to zakrmil plnou miskou krmiva, kukuricou, kostnými červami, kuklami, pinkami a strihanými hnojakmi.
To druhé miesto na 15 metrov som vôbec nekrmil. Najprv som len prehadzoval na rôzne miesta, či sa tam podarí chytiť nejakú rybu. Zo vzdialenosti sa hneď ozvali plotice, tie pekne brali na červy, takisto aj na kukuricu, aj na hnojaka. Chytil som jedného malého kaprika odtiaľ. No a na bližšej vzdialenosti v tej hlbokej vode ma prekvapil záber od krásneho pleskáča. Takého pleskáča som veľmi dávno nechytil ani na Širave, takže odtiaľ potom chodili aj menšie pleskáčiky a potom už aj plotice, čiže obidva tie lovné miesta fungovali, ale viacej tých pleskáčov som chytil v tej hlbšej vode, tu na bližšie pri brehu. Pravdepodobne je tam niečo zaujímavejšie pre nich v tom korite v tej hĺbke, takže sa tam nachádzali dnes. Na dnešný lov v hlbokej vode som uprednostil tento typ košíkov s olovom na spodku, s kruhovým olovom. Jednak veľmi pekne letia, dá sa s týmito typmi košíkov sa dá veľmi presne nahadzovať aj do diaľky. Veľmi rýchlo idú ku dnu, keďže to je hlboká voda, potrebujem, aby ten košík zišiel čím skôr na dno, aby proste mi to z neho nevypadalo už v tom stĺpci. Jeden je rebrovaný, z ktorého sa rýchlejšie to krmivo na dne vyplaví a vysype. Takisto z neho vylezie rýchlejšie aj živá nástra ako kosné červy, pinky alebo prípadne tie hnojaky. A ten druhý typ, jet feeder, takisto má zo spodu kruhové olovo, tiež presne letí do diaľky, ale nemá žiadnu dieru v sebe, čiže je úplne ako keby uzavretý z bokov. Je vhodný na živú nástrahu, ktorú chceme nechať v košiku, aby sa pomaly z neho vyplavila alebo vyliezla, alebo aby nám v stĺpci, keď ako tu hlboká voda, krmivo a živá nevypadla. A takisto je vhodný aj na lov so suchším krmivom. Ak to krmivo máte suchšie a potrebujete loviť aktívne, povedzme tú ploticu alebo toho pleskača, a chcete, aby sa to rýchlo z toho košíka vysypalo ale až na dne, tento košík je dobrý na to. Zdolám si ešte jednu poslednú rybu a pôjdeme sa pozrieť, čo som dnes nachytal. Tak vidíte, aký bol dnešný môj lov na feeder na Ružine v tejto hlbokej vode. Podaril sa mi chytiť krásne pleskáče, lopaty. Nečakal som, že sú tu takéto veľké pleskáče. Čakal som skôr, že tu budú aktívne tie plotice, o ktorých každý rozpráva, a malé kapriky. Ale podaril sa mi dnes nájsť takéto krásne pleskáče na kosné červy, na hnojaky, pinky a kukuricu. Striedal som to po nejakých troch záberoch, už stále chceli ryby niečo iné na háčiku. Nebolo to tak, že jedna nástraha fungovala na všetky ryby, takže dnešný lov som si užil, idem pustiť rýchlo ryby naspäť do vody, nebudem ich dlhšie trápiť. A vy sa majte pekne, niekedy opäť dovidenia. V závere relácie vám ešte ponúkam krátke domáce video, ktoré nám poslal jeden náš divák. Takže bez komentára pozrite si to a majte sa krásne. Ak sa vám podarí niečo chytiť, posielajte nám to na známu facebookovú stránku Rybárskej televízie alebo mailom na relacia@sports.sk. Nech sa páči video. Túto reláciu vám priniesol váš veľký obchod s rybárskymi a športovými potrebami Sports SRO.